Čaute ľudia, vítam vás pri novom videu. Dneska si natočíme Brawl Stars znova. Trošku som hral, ale len trošku. Tak. A čo mám na maxe? What? Kedy som nedával na max? What the fuck? Neviem, prečo je na maxe. Dávame duo. A ešte si zmením brawlera. 8-bita. A môžeme ísť na to, tak ideme na to. Ty ideme s 8-bitom. Tam hore som takoho videl. What? Bije ma. Ľudia, Nita na nás ide. Na mňa ide. Na nás. Edgar ma zabil. Rip. Zabili nás ľudia. Nevadí. Na budúci sa podarí. Ľudia, tak toto video, no nie, končí. Ideme si brawlera. Ideme na Franka. Môže byť. A dávame to všetko. Sky. Dobre. Tu je ďalšie. Ľudia, dneska to vyzerá na veľký boj. Súboj. Zase. Ale vyhrali sme. Pravda. Dnes to nebude dlhé video. Ale rare. Super rare. Nevadí. Na výhru prehru. Stačí, ne? Môžeme ísť na to. Tomar 753. Keď si ho chcete vyhľadať, tak dajte, je to turecký youtuber, dajte si na YouTube Laz, L-A-Z, veľkým všetko, a vyhľadávam toho youtubera. Jež, rip, zomrel som. Vyhľadajte si ho, je to turecký youtuber Laz. A je za Tomara 753, už dlho nenatáčal. Neviem, kedy vyjde nové video od neho.
No, a som naživú. Žijem znova. Ojojoj. Zdravé. Nie. Si prišiel po mňa. No, nevadí. Druhé miesto. Ale to dobré hry. No, tak. Týmto končím dneskajšie video. Toto výhrou, prehrou a druhým miestom. Ešte keď sa mi dostalo. To nevadí. Ale toto video končí a čau.